Ako uchovať originálne nárečie aj pre ďalšie generácie? Dá sa to pomocou piesni a kníh. Zbierka Vajnory spievajú je toho dôkazom. Ja ti, milá kniha, želám, aby si ťa všetci Vajnoráci s láskou listovali, aby sa tešili, že v tebe majú svoje nádherné piesničky zaznamenané, ako hovorí Ondrej, na niekoľko veľa generácií. A želám ti, milá kniha, aby sa ti vo vajnorských domoch dobre bývalo. Operný spevák Martin Babiak takto uviedol do života najnovšiu knihu piesní zberateľa a autora Ondreja Dema. Vajnory spievajú má 8 kapitol. Sú rozložené tak, že sú podľa funkcionality, tematiky a druhu piesni, viete? Napríklad sú tie úvodom sú detské reči značné piesne. Tam sú riekanky, vyčítanky a hry. Potom idú uspávanky, potom idú balady, piesne polné, vinohradnícke a čo sa spievali v poli. Spevník zachytáva celú paletu bohatého dedinského života vo Vajnoroch v minulosti. Nechýbajú v ňom preto ani piesne k výročiam, vojenským odobierkam či svadbe. A nakoniec sú piesne tejto individuálnej tvorby, čo sa autori jednotliví domáci chlapi a ženy by určitých príležitostiach zložili. A tie sú podľa mňa mimoriadne vzácne preto, lebo si myslíme, že ľudová pieseň už zhasla, že už nikto netvorí a tak ďalej. A opačne, folklórna tvorba pokračuje ďalej v rôznych prejavoch, aj v instrumentálnej, aj v vokálnej prejave, pri rôznych príležitostiach. Ale taká bola ukážka krásna tu, na ktoré sa zrodili pri svadbe parády. Som strašne rád, že tento významný etnomuzikolog slovenský, ktorý žije u nás vo Vajnoroch, doktor Demo, sa podujol vlastne na záver urobiť niečo významné pre Vajnory. A tu sú zachytené z výberu 500 pesniček, je 301 tých, ktoré sa do tejto knižky dostali. A je to významné dedičstvo toho, že v tých textoch a melódiách máme zachytené svedectvo života našich predkov. A keď už nebudeme my a budú generácia po nás a na nás sa nebude už pamätať, tak tejto knižke budú pamätať na predkov našich predkov. A je to úžasné dedičstvo, ktoré podľa mňa je neoceniteľné. Sú to piesne, ktoré obsahujú slova, ktoré už dneska ani Vajnoráci nepoznajú. Čiže konzervujú alebo pripomínajú proste celú tú reč a jej vývoj od kedy Vajnoráci prišli do Vajnor až doteraz. K Vajnorákom už 13 rokov patrí aj krstný otec spevníka Martin Babiak. Tak samozrejme, nemôžem vo Vajnoroch spievať, ako keď spievam, povedzme, v operách Giuseppe Verdiho, hej. To nasadenie je predsa len iné a ten spev musí byť taký uvoľnenejší, možno viac prirodzený, nie až taký umelý, ako my, operní speváci, musíme používať. Takže týmto všetkým sa profesionálny spevák potom musí zaoberať, keď príjme úlohu Vajnoráka spívať písničky, ktoré sú mu srdcu blízke, aspoň na tom vystúpení. Zbierka Vajnory spievajú sa nepochybne stane dobrou príručkou pre školy či folklórne skupiny, ktorým pomôže zostaviť nejedno folklórne pásmo. Spevník je zároveň veľmi príjemným a úsmevným čítaním, vhodným nielen pod vianočný stromček. Erik Nemec, Západoslovenská televízia.